Tak, banda, banda, no nazdarec, zavítajte, vítajte, tuto v našej bažinke, alebo kde to jsme, nejak volá se to tu, že Feny. Já jsem teda čakal, že pojedeme do nějakého lesa, ale vyzerá to tak, že namiesto toho močarisko, jo, ten les tam vyzeral až príliš príjemne. Já jsem si bajdeme pozeral, že kam ide tento kľúč, ktorý som dostal v minulé epizóde, ten, tento, fívky, a ide to do jednej lokácie, ku ktorej už mám prístup, jo. Ale nepůjdeme tam, protože se obávám, že by to mohlo být super hardcore, že by to mohla být super nebezpečná lokace a my budeme pokračovat v této hlavní úlohe tu, alebo po této cestě, po které jdeme, protože uvidíme, no, vyzerá to tak, že tu jsou nepřátelé, kteří jsou na můj level. A tím pádem budeme pokračovat tuto v bažinách. Já to pravděpodobně se sakramensky olutujem, protože no, jsou to fucking bažiny, že jo? Pravda, že to pravděpodobně se sakramensky olutujem. A dámy a páni, jestli si užíváte tuto sériu, tak nezabudněte prásknout lajkátor, pomožte algoritmu. A nezabudněte prásknout nějaký komentátor, zrovna těž pomožete algoritmu. A nezabudněte se pozrieť do popisku videa. Tam sice nepomůžete algoritmu, ale můžete pomoct mne, protože jinak nemůžem nahrávat tyto videa. Bez podpory diváků naozaj to nejde. A to znamená, že jsou tam linky na možnou podporu. Obrovské díky všetkým, ktorí kanál doteraz podporili. No a my sa poďme venovať tomu, že čo je tuto ďalej. Takže tu máme jednu cestu. A to budú pravdepodobne... Toto je docela funny, čekujte na to. Prečo vôbec dali do hry spomalenie vodou, keď potom môžete spraviť toto? Like, jaká je pointa... Jo, zavrete z druhej strany. Jaká je pointa toho, že idete pomaly vo vode, keď potom môžete rolovať, jak zasraný Speedy González? Vel, počkať, otázka je, čo máme teda tu. Dá sa to tu nejak prejsť? A sranda je, že vlastne tým, jak takto chodím, tak vymazávam vodu, že jo? OK, ne úplne, ale hej, minimálne trošička. No dobre. Takže tým pádom jediná cesta, ktorú teraz vidím ďalej, je... Hello, kámo. Bum, bum. Žerhovná. Čo to tu máme? Ale, Poison Arrowy, paráda. Normálně se hrozně páčí, že v této hře, například toto je věc, toto je mechanika, která se mi hodně páčí, že máte prostě muníciu, která se vždycky nabere při ohni a prostě můžete za tu muníciu používat čokoliv, co jste raz našli. Vrhací predmety, strelné predmety a podobné věci, všechno to můžete za tu muníciu používat, to je super. To je úplně super mechanika. Což má teda napadá, že by som tu muníciu mal používat, jako například. Já bych to mal vyzkoušet. Ale, vy jste tu kde zobral, kamaráde? Hovorím, že tu někdo za mnou vreští. A mohli bychom vyzkoušet. Tyto typci asi nebudou krvácat. To vyzerá na nějaké mrtvoly, takže ty asi krvácat nebudou. Ale jestli najdeme někoho troška živšího teoreticky, tak bychom mohli vyzkoušet. Krvácáníčko. Kamaráde, kde se tu vy debilci vůbec berete, hej? Už ale kurde zales. Blbečku. A zaujímavé, že nás taky za takýchto jednoduchých nepriateľov je skoro stovka duší, to je fakt jako masaker. A do prdele. Myslím, že toto je to, co jsem chcel hovoriť. Vyskúšame bleeding. Au, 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 au. Pozerám, že já mám bleeding, ale tento blbeček má poison. Čo to do prdele bolo? To vyzeralo jak nejaký ten Plague Doctor tlstý, alebo niečo podobné. Teda moc som s tým nebojoval, ale veľkož som to zabil s obyčajnými díkami, tak počítam, že to nebude nejaké príliš extra ťažké. Ale zdá sa mi, že tie díky prdele robia, boys. Ja vyskúšam niečo iné. No tie díky si rozhodne nechám. Počkaj, toto je vlastne bažina. Tu by mohol byť docela dobrý oheň, že? 98 poškodenia. Well, dvakrát uberám z ranou s mečom, ale tak ten meč je silný jak prasa, že? Ale ty vole, vás tu je na rohou, že to není možné. A tak na druhou stranu aspoň budú zkušenosti. Ty vole, že je toto nepriateľ? No, jasné, že je to nepriateľ. Sa vôbec čudujem. Ty kreténi sú tu literally úplne všade. Oh môj bože. No oni sú ani ťažkí, oni sú len proste hrozné spomalovače, že? Hej. Takže toto bude taká tá ich verzia Blighttownu. Viem sa nejak dostať. Tade to ukáž. Nevyzerá, že by tu bola nejaká reálne cesta, ale nevadí. Čo to do prdele za zvuky?
O môj bože, kde sa tu... Ne, ale ako vážne, kde sa tu berete, vy hovada? To už prestáva byť normálne vtipné konfliktuje. Hlavne vôbec ich nevidíš, že sú tam maskovaní na zemi, jak také hovátka. Ja tu to niečo vidím. Čo tu máme? Small Deralium Fragment. To je ten, čo nepotrebujem. Ale niečo tu ešte je. Bude asi ten Bed of Flower, že si sem jako môže dať bonfire, keby som nutne chcel. Aha. Tak tuto budem musieť použiť... Tuto budem musieť použiť lampu. Ej, tam je niečo nové. Počkaj, ja niečo vyskúšam, boys. Dáme si namiesto tohoto tu, si dáme tento javelin. Som totiž to zvedavý, jak ten javelin bude fungovať. Hej! Holy moly, ten je docela dobrý, ten javelin. Myslím, že som ich nasral, boys. Zdechni. OK, neviem, čo to bolo za blbečkou, ale tu dole, hej. Nejaký šamanistický magory. Asi som ich troška nakrkol, takže si dám toto tu, aby mi zostalo čo najviac z tusov. Shuja Warrior Spear som dostal. Toto zase vyzerá, že to bude ako... Že to bude docela hlboké. No vyzerá to tak, že proste budem musieť vyvraždiť čo najviac nepriateľov. A mimo jako do, než vôjdem do umbrálneho sveta. No je, wow, what the fucking... The fuck is that? Môžeš tam prestať prdeť, ty hovno. OK, takže tu máme ešte nejakých debílkov, ktorí okolo sebe robia super mrak. No, ako realita je taká, že tu bude musieť čo najviac prebehnúť. Aha, tam je nejaký kretén. Takže to tu bude musieť čo najviac prebehnúť bez toho, aby som sa prepol do Umbralu. Pozabije čo najviac ľudí. Á, do prdela, zase tento tyk. Oh, ja si hovorím, že niečo po mne... Čo to tam vôbec je vzadu, hej? Jezus Maria, to je ten doktor na nejakých skurvených paličkách, že on bude vo vode? No jasné, ja sa k nemu nemôžem dostať tým pádom. No dobre, tak na týchto serem. Ale pekne ma bomby, hovado jedno. Seru na teba, kamaráde, ja som sa chcel pozrieť sem na tento tu, na tento konáriček tu. Kaž, ammunition pouch, OK, s tým by som mohol reálne sťať, s tým ammunition pouchom. Hello. Surprise, motherfucker. Nič nebude, zález. A? Ďalší blbečkovci, ktorí sa tu kotia. Nevrite, že títo malé nepriateľia sú tu takí docela ako zbytoční, hej. Se len prídu a sú tu len ako taký foder na zabitie. Au. OK. Skratka, niekam. Čo je toto? Kama, nebudú to náhodou tie dvere, ktoré... Jo, to budú oni. To budú tie dvere, ktoré hľadám. Že jo, to vedie rovno k bonfireu. Dobre, takže sme otvorili jednu giga skratku, čo je super. A teraz je otázka... Čo teda ďalej? Tuto dole teda bolo niečo, jo? Jedna, druhá. Otázka je, jak je to hlboké, ale nevyzerá to hlboké. No. Sweet, vôbec nič nevidím, ale sweet. Čo tu máme? Exemplár. A Kurzwirm Ring. Môžem sa na ten Kurzwirm Ring pozrieť, čo robí. Increase Vitality Attribute. Ne, hovno, to je dole. Increase Strength and Agility. OK, to asi úplne nepotrebujem reálne. To asi reálne nepotrebujem. Počkaj, ono tu ešte niečo ukazuje. Nekecaj, že ma prejebal do toho, do reálmu. No jasné, že ma prejebal do toho, do reálmu. To je zmrd, akurát som to dával dole, ale chytil ma. Hajzel jeden špinavý. A mi to teď to niečo svieti, že jo?
Alebo niečo mi tu bliká, ja neviem, či to má byť ako nejaký secret alebo čo. No nic, som v umbrale, tak to tu môžem aspoň troška pobehať. Malinko, jo, vrátime sa sem. A tuto bola nejaká ako cesta dole, jo. Uí. Hello. Pere sekund, táto vec nemizne. Prečo nemizne? Ty vole, to bude nejaký trap, že jo. Čo to bolo? Za zvuky, what the f? Divoká, já myslím, že ona tam je ta věc, jako, ale jako ona sa... Já myslím, že toto keď zoberem, tak ten motýl možno nabehne, ukáž. Angel's X, a jasné. Andělská sekera, jo. Zález motýlik, fuck off. Dostali jsme nějakou andělskou sekírku, tak to jsem to vylútoval, krása. Je tu ještě něco, ukáž? Ne, len nějaká ruka, ale nič více, tak zoberem tu Minor Wintersold. No a musím si pohnout, musím tu spravit toho čo najviacej. Ideálně. Teďka vyskúšame. Vyskúšame sem. Pozrím se, čo, jo, tu je ten vchod, či tu náhodou jako ještě něco není. Aby som to mal pekne po porade. Počkaj, pozerám. Jo, v pohode. OBS-ku by malo byť dobre. Počkaj, tu je rebrík, ale ten tu predtým nebol, že jo? To je rebrík nemrtvých, boys. Rebrík nemrtvých, oh no. Počkaj, ale to vedie niekam ako ďalej z tej oblasti. Vyzerá to tak skoro. OK, dobre, tak tam sa vráto, tam nejdeme zatiaľ. To ma nezaujíma, ale no tak. Musíme to tu prejsť čo najviac. Ty sa budú do nekonečna objavovať, jasné, chápem. Ďalší pán, pohoda. Kamaráde, ale že ich tu je. Vôbec to už prestáva byť vtipné, koľko ich tu je. Tak, čo máme tu? Ó, nejaká ďalšia jaskyňa. Tolk? OK, možno za chvíľku, teraz mám za sebou ešte nejakých nepriateľov a hlavne... Nie som si teraz istý, či je čas tolkovať, ale povedzme, no, kto si, čo si? Jakú pomoc potrebuješ odo mňa, socha? Stupid bastard! Okej. Nemám šajnu, čo odo mňa ale chceš. Kam skoro to nepočujem, hlasnejšie. Počkaj, takže ta spetrifikoval nejaký borec, jo, spravil z teba kameň. Dostan túto vec zo mňa a budem v tvojom... Budem ti dlžiť. OK, sekundu. Wait, what? Kukajin sword. Vilmary Catalyst. Počkaj, tak jsem ho oslobodil, alebo jsem ho zavraždil? Povedala, daj tu vec zo mňa dole, tak som sa ju snažil omla... Ale mi to spravil zle, I guess. Mám asi jej meč, povedal by som, čož asi bude znamenať, že... Ale no tak, vyser si ty vole. Áno, prdele, mám na sebe jed, boys, mám na sebe jed, veľké špatné. Mám na sebe hodne veľa jedu. Ty vole, ale že ten jed uberá docela dosť tejto hre, pozerám. Máme niečo protijedové? Ja myslím, že mám nič protijedové. Dobre, dám si regeneráciu, tá troška spomalí a snad to prežijem, hej. Regenerácia to troška spomalí, no. Tam je ďalší kretén, ty vole, na tých, na nožičkách pojeb jeden. Fuck off! Vyser si!
No, dám si znova toto a zkusím toho pojeba i zdat dole. A wait a second, uberá mu vůbec něco? A rozsekal jsem mu nožičky kriplovi. Dobré, pohoda. Wow, čo sa tu deje? Nejak moc nepriateľov na mňa. Si mrtvý? Jo, je mrtvý, dobré. Rýchlo zabijeme týchto pánov tu. Hej, fuck off. Fuck off, boys. Good. No ale očičko sa naberá, hej, toto nebude dobré. Ja tu dlho nevydržím. Tu nepriateľov je tu čím ďalej viacej. A tam je ďalší. Ja myslím, že ma videl, hej. Zkusíme toto tu vysať. Good. Čo je za státu jaskyňa? Ja teraz ho hrozne hekticky prehľadávam. Dobre, týpeček dole, super. Hrozne hekticky a hrozne rýchlo prehľadávam, pretože za očičko sa naberá. Ja viem, že bonfire je blízko, ale tak či tak to není úplne ideálne. Ne, on mi dal znova jed a on to ešte aj prežil. To je hovado. Dal mi jed a ešte to aj prežil. Do píči, hej. Typce sú odolnejšie, než som si myslel. OK, táto bažina bude môj zasraný, ty vole, infarkt. Nič, dáme si ďalšiu regeneráciu. Dobre, takže tu sme to vybavili. Kámo, tie witch doktory sú fakt do syna v prdeli, alebo jak to mám nazývať. Jo, to je tuto tento ochos. Dobre, takže tuto to mám jak tak prezreté. Dobre, týpek sa zjebal. Dobre, chvála Bohu, na dve rany ide docela pekne dole tento pán tu. Teraz som ale kde? Ty vole, to očičko sa naberá, ale hodne rýchlo. Jo, aha, tu som, na začiatku. Aspoň myslím, že som na začiatku. Ukáž, kde som? Jo, už tuším, kde som. Nič, aspoň ja to budem musieť zdekovať, boys. Čo sa stane, keď sa očičko vlastne nabere? To je otázka. My sme teoreticky ako mohli zistiť. Ďalší víš, doktor? Jo, toto tu poznám, odtiaľ to som prišiel, že jo? Kamaráde, to není dobré. To není dobré. Ja možno túto oblasť budem musieť vybíjať akéby znova, alebo netuším, hej? OK, počkáme na očičko, nech sa nabere, ale niekde blízko bonfire. Niekde blízko bonfire a uvidíme. Zvedaj, čo sa stane teraz. What the fuck? OK. Takže dorazí boss, ktorý vás má proste zabiť, jasne, chápem. Zdrhám. Run. Haha, get fucked! Sem nemôžeš, blbečku, že jo? Á, dobre. Dobre, upgradujem charakter a restujem troška, takže ideme znova do Vitality. Počkaj, môžem ešte raz upgradenúť charakter, no nekecaj. Fakt, že jo? Vychádzame ešte na jedno, tak ešte raz do Vitality. 670 života je vždycky dobré. Tak, resneme tu, nech padne očičko. A jo, problém je, že som to tam ale nestihol vôbec celé prehľadať. Takže... Here we go again! Dobre. Budeme pokračovať tam, kde sme skončili. Nebudeme zabíjať nič navyše, jo? OK, toto je troška problém. Príliš veľa skurvy synov tu je na môj vkus. Príliš veľa idiotov.
Ale to nevadí, čím skorej ich zabijem, tým lepšie. A ten jed, kurva, ten jed není dobrý. Dobre, pohoda, máme ich. Ja bych nepredeľuje tu hrozne moc, jestli sa vám to nepodarí na prvý krát, tak to musíte vybíjať celé znova, jo. OK, jed mi ešte neaplikoval, ale som hrozne blízko tomu, aby mi ho aplikoval. A to není úplne dobré. Teraz mi ho aplikoval. Akože to je tu nenormálne, ak vás ojebávajú s tým jedom. Tak, potrebujem si dať život. Potrebujem si dať regeneráciu. To je nenormálne, koľko ich tu proste je, tých nepriateľov do píči. Tak keď to proste nezničíte na prvý krát, tak môžete ísť ako do pedele, že? Keď to nedáte ako na prvý pokus. Pozrite sa na to, hej, celá armáda za mnou. Go úprimne! Začína to byť troška... Začína to byť troška viacej nepriateľov, než by bolo zdravé. Dobre, dám si ďalšie, že zase život a ideme sem. Toto som skončil niekde, že jo. Ja musím prehľadať hlavne to, čo je podvodné, že jo. To je problém. Ale mohlo by to zamerať tú ženskú? Jako... Čo sa momentálne deje, je, že mi to zameriava úplne všetko, len ne tú žensku, hej. Že proste... Ten targeting je úplne rozbitý, hej. Ten targeting je úplne rozbitý. Ale že strašne, hej. Jako mne to nechcelo ani za boha zamerať tú žensku. Z nejakého dôvodu. Jo... No, toto je čas, kedy tá hra začína byť píčovina, úprimne. Proste ten počet nepriateľov, ktorý je na tých pár metroch, je tak stupídny, že to až není až možné. Ale toto je celkové ako kritika tejto hry, čo som počul od mnohých ľudí a vidím, že je to ako čistá pravda. Doslova neprestanete so sekaním, doslova proste sekáte od rána do večera a nedostanete sa ani tam, kam sa proste chcete dostať, že jo. Nedostanete sa proste absolútne nikam, pretože je tu tak strašné stupidné množstvo nepriateľov. Že to snáš v žiadnej Soulzre takéto stupidné množstvo nepriateľov není. Proste jestli systematicky nelikvidujete tú lokáciu a nepodarí sa vám zlikvidovať na prvý krát, tak potom keď sa tam vracáte, tak tu strávite ďalšiu pol hodinu. Len tým, že proste tí nepriateľia vás nepustia, že jo. Ja nebudem klamať, je to... Je to stupidné. Je to stupidné, jak gigantický počet nepriateľov tu je. A tiež ako to zameriavanie. Prisám bohu, rotoval som se všetkými nepriateľmi a jediného nepriateľa, ktoré mi to nezameralo, je proste tá ženská, ktorú som potreboval zamerať. Aby som ju nukol ako prvú, že? To bol doslova jediný nepriateľ, ktorého som potreboval. A to bol jediný nepriateľ, ktorého mi proste nezameralo ani za boha, hej. Tak, dám si toto tu. Ach jo, v tomto hra je táto hra je v tom hrozne stupidná. Ako celkovo mám veľa kritik na túto hru. Ja si ich nechám pre seba dosť vo veľkom. A by the way, na to, že na konci hry teda budem kritizovať, tak na to asi môžete zabudnúť. Na to dávno zabúdam, ale ako celkovo tá hra má veľa kritík. O ktorých viem, že mi treba raz na tej hre vadia tieto veci, jo. Ale nechávam si ich pre seba, nechávam si ich až nakoniec. Povedzme to ale tak, že zatiaľ tá hra není ako nejak božská záležitosť. Rozhodne sa treba raz ani nepribližuje hry ako Lies of P, jo. Lies of P je úplne na inej úrovni než táto hra. Ja snažím nekritizovať, nesnažím sa byť salty, pretože je mi jasné, že proste není dobré, aby som bol salty behom Let's Playa, ale verte mi, že ako mám veľa kritiky voči tejto hre. Trust me.
tohoto borce dáme dole. A zase to tu žensku z nějakého důvodu nezameriava. A znova 4 FPSka. Dobre, ženská je dole, to je najdôležitejšie. Pani Motýlková je dole. Zase ty vole, zase slideshow FPSková pozerám. Vestige mod. Hej, naval to sem, čo tu máme. Ale Silently Quintessence, no paráda. Musím povedať, že sa ako naozaj snaží v tých let's playoch nebyť úplne salty, pretože kvôli tomu to nepozeráte, že jo? Pozeráte to kvôli zábave. Kvôli nejakému tomu komentáriku. Rozhodne je podľa preto, aby som bol proste nasraný, ale hovorím, no, je tu ako veľa vecí, ktoré na tejto hre mi treba zvadí. A ani o nich nehovorím. Dobre, tuto je čo? Jo, tuto bol tento domešek. Okej, okay, môžeme zobrať Poison Cure, teoreticky, kurde kol... Ale no tak, do píči, koľko vás tu je, hej, vy dementi. Okej, okay, takže minimálne je tu nejaký Hyper Armor. Neviem, či je tu Poise, ale ty vole, tie FPS akože dropujú úplne strašlivým spôsobom. Hebni smradé. Tu mne strieľa nejaký čuromrt. Jo, to je ten tam na tej skurvenej štvornožke, že jo. Tak, díky za spíru. Ty vole, to už je koľká spíra, čo mám? Neviem, asi tak 20 povedal by som. Tak, kde to ale som? Kde to ale som, baby? Ja, tam je ta trojnožka, tam je ta štvornožka, takže už viem, kde som. No to prakticky kompletne celé obišiel, takže teraz mám... Ja túto lokáciu ešte môžem prehľadať. Tam je nejaký rebrík, ktorý ako neviem kam presne ide. Na druhú stranu nepreskočím, čo? Ako dalo by sa, ale asi to nebude mať príliš zmysel. Jo, takže máme tu z tej lokácie, jestli správne chápem, dva ako také väčšie východy. Okej... to koľko je tých plbečkov. Kámo, to čo sú za efekty, alebo čo to ako má byť toto tu? Neviem, ale je to hrozne divné. Si nám ďalší ten, ďalšiu regeneráciu. Okej, pohoda, pohoda. Plno nepriateľov, ale keby ako sú úplne, ako graficky mi príde, že sú úplne rozbití nejakým spôsobom. Okej, okay, máme tam Feint Vigor, ale no tak. Naval sem, ďalšia skala, dobré. Ďalšie duše v konzerve. Čičko sa pomaly naberá. Tu sa dá rozmrdať skvelo. Wow, čo to bolo? Aha, nejaký ďalší nepriateľ. Ideálne by bolo, keby nemal 4 FPS-ka. Pozrite sa na to, ako tu nepriateľa sú úplne zasekaní, hej. Zahraje totálne ako rozbito s tými nepriateľmi. Jako ja som pomerne v pohode, ale každý jeden nepriateľ je totálne rozsekaný, že jo. Vôbec netuším, kam idem. Som to tak troška stratený. Vyzerá tak, že tu je nejaká ďalšia lokácia, jak keby. Ja sa nemajú pustiť k útokom. Sweet. Máme tu nejaký ring ďalší.
Jaký? Další prechod. OK, dobré, věci čo? Já pádím. Já odsud pádím, ještě z něj zoberem nějaké věci, large mana stone a větě kam idem. Pravděpodobně nevětě kam idem, ale já vím kam idem. Příliš veľa nepriateľov na můj vkus. Ještě zapozrem teda na tuto stranu, že čo tu je. Kúsok aspoň. Oh no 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 no, vyser si kámo, vyser si. Hrozně veľa nepriateľov tu je. Já nevím vůbec, na kterou stranu by mal být jako vestige alebo něco také. Potreboval by som jeden vestige teoreticky dať. Keby som tu niekde našiel kytičky, tak by to bolo perfektné. Jo, ale tu sú kytičky, ale nikde nie. Vôbec netuším, kde som. Jo, tu sú kytičky, tu by som mohol dať vestige. Hell yes. Počkej, kdo je toto? O, to je ten kolega, který nám vtedy pomohl raz, že jo? To je on, to je on. Here you are again. If having your eyes open to the Umbral realm hasn't driven you mad yet, then maybe you'll endure. Although you never really get used to it. You just learn to balance on the edge and ignore the whispers telling you to jump. OK, zaujímavé. Čo mi ešte povieš? I came to Moistead once, a long time ago. I made a mistake, but now I'm going to put it right. Spravil som chyby, ale teraz ich plánujem napraviť. I came to Moistead, I made a mistake. Dobre, tuto máme teda tým pádom bonfire, takže to je sweet. Tým pádom sa tu môžem popozerať, že čo tu je, čo som tu ako ešte premeškal. Či tu ako není niečo, beyond čoho... Shit. Oh shit, pozrite sa na tú armádu kreténov. Jezus, dobre, ja pádim. Jebať do vás, čuráci. Dáme si upgrade charakteru. Dáme to znova do vidkily. Z 685 vidká. Počkaj, ja mám ešte nekece, že mám na ďalší upgrade charakteru. No tak to dám do... Endurance už ani ne. Povedal by som strength, chcem asi jej. Strength dáva hore celkové poškodenie, takže to sa mi ľúbi. To sa mi hodne, hodne ľúbi. No a teraz tu môžeme troška restnúť. Malo by tu byť malinko teraz jednoduchšie. Ty vole, tie bažiny sú tak zajebané nepriateľmi. No a tuto spätne by som teda mal mať normálny prechod, jo. A nešťastie sú tu znova nepriateľia. Tu máš jednu, jo, ten úskok dozadu je hodně dobrý. Na týchto čuromrdánov. Mala bohu jdu na jednu ranu a všetkých ostatních nepriateľov vypínám prostě totálně, protože jich omračujem. Takže to není zase až taký gigantický problém toto celé tu. No a tuto jsem někde skončil, tu byl jeden ten. Mr. Witch Doctor. Zhebni zmrde. To je zase nějaká nová osada, jo? Tu jsem mohl dát těž vestič, pozerám. Krása svít. Blbeček si ma nevšimol. Rozmýšľal, že by som ho mohol dať možno na niečo, na nejaké ako kopí trebárs? Ja to by som mohol. Ty vole, 3 kopí a leží! Ale to je hodne dobré, hej! To by som mal mať dosť nábojov minimálne na 3 takýchto kreténov. To je hodne dobré vedieť, že takto sa dajú jednoducho zabiť, ale... Ale, vyzerá to tak, že zase tuto obraz prostě musíte prejsť v umbrálnom reálme. Podľa toho, čo vidím, protože jinak se tam ďalej nedostanem ani troška. No, takže teraz mám možnost, viete čo, táto vec.
Ty vole, teraz mám možnosti, no, ale čo s nimi, že jo? A je to, keď pojedem na túto stranu, tak zase musím ísť do Umbralu. A jediné, čo ma napadá, je možno sa vrátiť. Ne, ja tu vo všetkých prípadoch budem musieť ísť do Umbralu, to je ten problém. To bude pár nepriateľov. Jo, zde je pár nepriateľov, ale tu zase musím ísť do Umbralu, pretože proste musím, že jo. Jako tamtoho typka by som mohol zabiť ešte z diálky, aby som nemal s ním problémy. Keď pôjde na 3 kopy dole, tak je to sweet. To je ako really? On sa tej poslednom kopy vyhol, alebo čo? Tak, dobre, ten padol. No a jak hovorím, znova musím ísť do... Musím ísť znova do Realmu, že jo. Pretože proste tu je voda jak najepkaná, hej. Otázka je, kam to teda pôjde, pretože tu není žiadna cesta. Čo to je tam za kamene? To bolo pekné, pohoda. Wow, vy zmrdí zasraný, hej. Tam boli ako, tam boli nasačkovaní v tých guliach títo malí kokoti, jo. Ma chceli prevalcovať, hajzli špinaví. Really? To je váš plán, jo. Môj plán je ale odskakovať a nedávať mrt. Jo, oni používajú tie gule, ty vole, vnútri sú títo idiotkovci. Zaujímavá stratégia, nebudem klamať, že ne. Toto by som mal výhľad mať na môj bonfire, jo, jo, mám. Ale... Kurde, ty si sa posral, ne, blbečku? Čiže takto zhebnúť, to by bolo docela fajn. Jo, toto je ten rebrík, ktorý som videl. Ja som si práve myslel, že to bude on. A od môjho bonfireu k nemu mám docela dobrý prístup, mimo dvoch nepriateľov, to je super. Tak, a čo máme tuto tu? Tam to vedie. Oooo. Jakože zase... what the fuck? Hello, brate. Aha. Budeš robiť aj... Budeš robiť aj niečo iné než toto? Je, teraz mi dal rachu. A zavrel sa. Vôbec netuším, čo práve robil. Žiadne také blbečku. Zales. Dám si regeneráciu. Úplne zvládol, ale nasolil som mu. Je, on mi vyžral staminu, chápem. Wait a second, čo sa práve stalo? Kámo, to je jak jednoduchý nepriateľ, čo sa práve stalo? To ma ako, on keď sa zaviera, tak mi to tiež ubere. Tak to bolo docela stupidné. A mám taký pocit, že som ho zabugoval. Mám taký pocit, že som ho rozbil. Pretože on jako nič iné nerobil, lenže stál proste na tom mieste, že jo.
on doslova jako nič nerobil, len stál na tom mieste a ja som sa mu nemohol dostať za chrbát. Takže nelen, že som ho zabugoval, nelen, že sa zabugoval ten kretén, pretože pravda, že hej. Viete čo, musím povedať, že ma vôbec neprekvapuje, že v tejto hre sa zabuguje boss, kámo. Vôbec ma to neprekvapuje. Nebudem klamať, niektoré tie útoky sú extrémne stupidné, hej. Jako tento boss ani reálne není ťažký, on je proste len stupidný. Jeho hitboxy sú úplne priebané a jako to je tak nejak celé. Jesus Christ, to je tak stupidný boss. Potom začne spamovať jednu abilitku, ktorá vás prakticky instakilne, že jo? OK, toto je oficiálne, ty vole, asi najhorší boss, čo som videl za hodne dlhú dobu. Kolo kolo mlínské. Není nič lepšie čakať, než boss k vám pomaly dobehne a že či k vám vôbec príde, aby ste mohli zraňovať, pretože... To je vždycky hrozná sranda, hej. Keď sa proste zasere do rohu. A vy mu doslova nič nemôžete robiť, musíte len čakať, než konečne k vám príde ten idiot. Brate, ku mne prosím. Jesus Christ, kdo tohto bossa vymýšľal? A zase nič nemôžem robiť, pretože čakáme. Okej, díky, konečne si dorazil. Oh, fuck my life. Ja nechápem, jak proste niektorí ľudia môžu povedať, že táto hra je aktuálne lepšia než Lies of P, ty vole. Jesus Christ, to je najhorší posaď. Tak poď! Kurva už, halo. Môžeš ku mne, prosím? Alebo sa mi otoč prdelou, čokoľvek, brate. Ježiši, kurva Kriste, hej. Jako zatiaľ by som povedal, že level design alebo boss design v tejto hre je proste hrozne simplistický. A bossy sú stupidne jednoduchí, alebo sú proste... Well, neviem jak to nazvať inak než retardovaný, ty logo. To je nič lepšie než spraviť bossa, pri ktorom musíte polovicu času čakať, než svoju tlstú prdel, ty vole, konečne dorazí k vám, aby ste na jeho zozadu mohli útočiť. Potom má kill, ktorý vás doslova... ...jako... ...na dobré desiatky sekúnd proste vyrve zo súboja, pretože sa musíte vyhýbať pojebaným červíkom. Instakill útoky, ty vole, neustále skákanie, hitbox poď ma jebať. Z jeho 3/4 časti sa odráža meč, že jo? A čo som ešte nespomenul? Ešte som nejaké veci nespomenul, ale ty vole, myslím si, že ako... Myslím si, že som povedal dostatočne veľa. Tak, ja by som sa asi mal vrátiť k bonfireu, pretože tu je to ako mega veľa nepriateľov je tu. Ja som si mal vrátiť k bonfireu, mám taký dojem. Jestli sa mi to teda vôbec podarí. Tak, bonfireik by mal byť tu, pohoda, niečo ide za mnou. Kedy to kreténi idú za mnou ešte, hello? Pravdaže. Á, to je v pohode. Á, to je v pohode, som pri bonfire, že jo, zabite ma. S tými vlastnými dvoma FPS-kami, ty vole, na ktorých hráte. Lords of the Fallen, boys, Lords of the Fallen. Proste, raz je tá hra low, raz je tá hra high a raz je tá hra low, no. Alebo mohol by som skorej povedať, že raz je tá hra trocha viac low a trocha menej low, ale to je asi tak nejak, jo. Well, vidíme sa na budúce. Čau, čau.